Uši v pozore. Ahoj šikuliaci, dnes sa pozrieme na jednu z najúžasnejších skupín živočíchov na Zemi, na cicavce. Tento názov si ľahko zapamätáte, pretože všetky tvory v tejto skupine spája jedna dôležitá vec. Po narodení cicajú mlieko svojich mám, ktoré im pomáha silnieť a rásť. Preto sú to cicavce. Patria medzi ne psi, mačky, kravy, žirafy a čo myslíte, patrí medzi cicavce aj človek? Veru áno. Ľudské maminy svoje bábätká tiež dojčia. Dôležitým rozdielom oproti iným druhom zvierat tiež je, že drvivá väčšina cicavcov sa rodí živá, teda sú živé už pri pôrode, keď opúšťajú telo svojej mamy. Takisto ako ste boli živé aj vy, ako malé bábätká, alebo tak ako malé šteniatka, mačiatka, myši, líšky, medvieďatá, ale aj zebry či ťavy. To je rozdiel napríklad oproti takej sliepke. Tá nesie vajíčko, v ktorom nie je ale hneď živé kuriatko. Sliepka musí na vajíčku najskôr približne 3 týždne sedieť a až počas tohto času sa kuriatko vyvinie a neskôr aj vyliahne. No a kuriatka samozrejme ani necicajú materské mlieko. S ich zobáčikmi by to bol celkom problém, nie? Sú teda vtáky cicavce? Nie. A rovnako nie sú cicavce ani hady, korytnačky či ryby. Drvivá väčšina týchto živočíchov kladie vajíčka, nerodia sa teda živé priamo z tela matky a ani necicajú jej mlieko. Medzi cicavce nepatrí ani hmyz, a to ani komáre, ktoré síce cicajú, ale nie materské mlieko, ale našu krv. Väčšina cicavcov má telo pokryté srsťou alebo chlpmi a pohybuje sa po končatinách, teda zväčša po nohách. Ale inak sa od seba naozaj veľmi líšia. Napríklad slon africký môže byť väčší ako dodávka, za to myš domová býva dlhá asi ako balíček žuvačiek. Ich tvary sú tiež úplne iné. Napríklad taká žirafa má riadne dlhý krk. Viete prečo? Aby dočiahla na chutné listy vysoko na stromoch. No a ťavy majú zase hrby, v ktorých sa im ukladajú zásoby na prechod púšťou, gepard má rýchle nohy, aby mohol loviť korisť, no a zajac má veľké uši, aby dokázal rýchlo rozoznať hroziace nebezpečenstvo. A čo myslíte, kde cicavce najčastejšie žijú? Na suchu, na zemi alebo vo vzduchu? Kto povedal, že na suchu, teda správne na súši, tak ako aj my ľudia, má pravdu. Väčšina cicavcov naozaj žije na suchej zemi. Nájdeme ich v horúcich púšťach, ako napríklad ťavy, v chladnej arktickej tundre ako ľadové medvede, opice a jaguáre zas žijú v hustých tropických pralesoch, no a kopec cicavcov žije aj na našich lúkach a v lesoch. Napríklad jelene, líšky, myši alebo také muflóny. A pozor, niektoré cicavce sa skrývajú aj pod zemou. Jedného z nich určite poznáte. Je čierny a robí také kôpky. Kto povedal krtko, má úplnú pravdu. Veľa cicavcov žije vo voľnej prírode, ale niektoré žijú aj s nami ľuďmi, napríklad pes alebo mačka. Okrem toho mnoho cicavcov aj chováme, napríklad kvôli mlieku ako krávy, ovce alebo kozy. Hoci väčšina cicavcov žije na súši, pár ich predsa len žije aj vo vode. Napríklad bobor vodný alebo vidra riečna. A dokonca existujú aj dve akože známe ryby, ktoré sú v skutočnosti cicavce. Skúste si tipnúť. No tak si predstavte, že medzi cicavce patria aj veľryby a delfíny. Hoci vyzerajú ako ryby a žijú v mori, v skutočnosti sa rodia živé a nie z vajíčok. A čo myslíte, vedia cicavce lietať? Všetci správne. Máte pravdu, aj ak ste povedali nie, pretože väčšina cicavcov naozaj nelieta. Ale úplne ste sa nemýlili, ani ak ste povedali, že áno, pretože predsa len existuje výnimka a to sú netopiere. Aj keď majú krídla, stále sú to cicavce. Rodia živé mláďatká, krmia ich mliekom a majú aj srsť. Drvivá väčšina cicavcov má zároveň končatiny. Tipnite si, koľko ich majú najčastejšie. Kto povedal 4, má úplnú pravdu. Napríklad človek má 2 ruky a 2 nohy,
Kôň alebo jeleň majú 4 nohy, ale 4 končatiny má aj spomínaný netopier. Predstavte si, že jeho predné končatiny sa vlastne zmenili na krídla. Pri tuleňoch a mrožoch sa z nich zase vyvinuli predné a zadné plutvy. Tak ako netopier je krídla, aj tieto plutvy však stále považujeme za končatiny. Okrem toho majú cicavce ešte jednu spoločnú vlastnosť. Dýchajú pľúcami, preto sa napríklad aj veľryba musí vynárať z vody, aby sa mohla nadýchnuť. Nemá totiž žiabre ako iné ryby a nevie dýchať pod vodou. Tak čo, myslím, že na úvod sme si toho o cicavcoch povedali dosť. Dajme si malé opakovanie a potom hurá na kvíz! Cicavce sa rozmnožujú rodením mláďat, ktoré sa rodia živé z tela matky a cicajú materské mlieko. Preto sú cicavce. Telo majú pokryté srsťou alebo chlpmi. Žijú najmä na súši, ale menej často aj vo vode a netopiere aj vo vzduchu. Žijú pri ľuďoch aj voľne v prírode, na poli, v lese, v rieke, v mori, ale aj v džungli. Zväčša majú 4 končatiny a dýchajú plúcami. Medzi cicavce patríme aj my, ľudia. Tak čo, dáme si pár otázok? Poďme na to. Väčšina cicavcov sa vyliahne z vajíčok, áno alebo nie? Nie, cicavce sa rodia živé z tela matky. Cicavce cicajú materské mlieko, áno alebo nie? Áno, preto ich voláme cicavce. Väčšina cicavcov má telo pokryté šupinami, áno alebo nie? Nie, cicavce majú srsť alebo chlpy. Koľko končatín má väčšina cicavcov? 4, aj my ľudia, 2 ruky a 2 nohy. Je had cicavec? Nie. Ktorý cicavec vie lietať? Netopier. Ktorý cicavec žije v mori? Napríklad veľryba alebo delfín. Je mačka cicavec? Áno. Čím dýchajú cicavce? Žiabrami alebo pľúcami? Pľúcami. A je človek cicavec? Áno, jasné, že je. Tak čo, bolo to bez chybičky? Vynikajúce. A ak aj náhodou nie, nevadí, pustite si túto časť ešte raz a určite sa to podarí. Zatiaľ zdáreček. Toto boli Uši v pozore. Ak chceš vedieť viac, pusti si ďalšie časti. Nájdeš ich na Spotify, Apple podcastoch, rôznych ďalších podcastových platformách a takisto na YouTube. Stačí zadať Uši v pozore a môžeš počúvať ďalej.